Takže indíciou je, choďte v pokoji. Ježiš, choďte v pokoji, to je vaša indícia. A čo z Deni? Nie je dobrá indícia? Toto, ja proste tieto biblické výroky, to mňa nebere. No, tak nie je celkom isté, či je to biblický, alebo či je biblický. To už samozrejme nechávame na vás. To je aj na tom národnom kameni, ako je napísané, že počkaj. Tu leží moja žena a ja doma odpočívam v pokoji. Áno. Áno. A ja som v Španielsku. V Španielsku šialený náhrobok. Tu leží Juan Pedro González, úžasný brat, otec a manžel, ale zlý elektrikár. Úplne vážne. Ja hypochonder, čo ma napísané na náhrobku. Ja, hovoril som vám. Hovoril som vám. A odpočúvaj v pokoji. A, nie? Odpočúvaj, aj odpočítaj v pokoji, to majú DPHčkári zase. Ale...